Chcem vám porozprávať moju cestu, ako som sa zbavil alkoholu. Ja som bol v podstate taký alkoholik, že som nevedel, či je pondelok alebo streda, keď som bol opitý. Okno. Ja som išiel večer o 7 do práce, som myslel, že je ráno. Alebo som spal vedľa cesty, opitý, a keď pršalo, ako je dobre pri tom Jadranskom mori, jak to pekne šumí. Nyní som na seba pyšný, čo sa stalo v mojom živote, pretože som sa určitým spôsobom tomu prepracoval, tomu alkoholu. Ja som sa skúšal, som všelijaké metódy, manželka na mňa išla, rozvieť sa chcela, zbalila mi kufre a ja som klačal, žena moja, už nikdy viac piť nebudem. Že nebudem, že áno, nebudeš, áno, nebudem. Bože, zober mi ten alkohol, však vidíš, že aký som ja ožral, ja to nedokážem sám. Ešte super, za 4 minúty začína Bayern Mnichov, Manchester United fotbal, tak ešte 4 krát, bože, zober mi alkohol a odišiel som. A na druhý deň som sa opil ako prasa. Jak motor bicykle som robil, ani som rozprávať nevedel. A som sa prebral, manželka mi nadávala, prasa jedno a tak ďalej. A keď som sa pozrel do zrkadla, som sa nenávidel. A že on, Bože, však ty ani neexistuješ, však toľkokrát sa k tebe modlím a ty nič. Však ty neodpovedáš, ty si ani není čo. A potom ja som dokázal, mesiac som nepil, 3 mesiace, pol roka som sám nepil. Ja som to dokázal pevnou vôľou. Ale ako? 5 mesiacov som nepil a stále, Štefan, vydrž. Ešte 3 týždne, ešte týždeň, ešte 2 týždne a len hlave mi šrotovalo. Vydrž. A prišiel deň D, polnoc. A ja som to dokázal. Ja mám pevnú vôľu. Ja to sám dokážem. A môžem si dať aj nealkoholické pivo. Však ja prestanem piť, kedy chcem. A bol som pán niekto, čo to dokázal. Po tom nealkoholickom pivečku išla jedna desina, potom jedna dvanáctka, aj štampedla, však ja prestanem, kedy chcem. No a za 3 dni som bol žratý. Potom manželka ma zobrala psychiatričke. Maň Belobrat, keď budete piť, budete mať problém s ladvinami, s pečienkou, mysel, zobere vám to osobnosť a tak ďalej. Budete piť, nikdy nebudem piť. Predpísala mi Antabus. To bola taká tabletka, že keď si dáte na to alkohol, tak očerveniete aj zomrieť môžete. Proste to zastaví srdce, to proste nevie sa ani človek nadýchnuť. Pekne do krčmičky išiel, mali jedno pivečko a pekne som ho pomaličky popíjal so štampedlíkom. Za hodinu som bol len červený ako Rus, ale už som vedel piť. Vrátil som sa domov ožratý a hovorím, žena moja, ty si na vine, lebo ty si mi dala Antabus, aj tá lekárka, vy ste na vine. A darmo sa ja modlím Bohu, on mi to nezobral. Ja dokážem piť, keď budem chcieť, nebudem piť. Oheň na streche, hrozila rozvodom, zbalila kufre, tak som sa zase modlil, zobral ma k tej psychiatričke. Hovoril som vám, pán Belobra, že nesmiete piť, už nebudem nikdy piť. A ja som si, ale v mysli som si povedal, túhle ty stará krava, ja budem piť, ja sa kontrolovane naučím piť, ty mi nezobereš to, čo ja mám najradšej. Ja prestanem piť, kedy chcem. A proste dali mi 2 tabletky Antabusu a zopakoval sa scéna. Necelé 2 hodiny som sa vrátil s krčmi a celý som sa tackal, ty si na vine. Boli Vianoce, človek sa vráti domov taký trošku akože povzbudený a som sa chytil stromčeka vianočného. Ku podivu ten stromček ma stiahol na zem. Proste som zvalil ten stromček a tie gule, to sa rozmlátilo. No obrovský problém doma v rodine, katastrofa. A vtedy vidím, že deti plačú. A čo plačete? Prečo? Ja to vybavím, kto vám ubližuje. Nie, tato, dcera mi hovorí, my sa hanbíme za teba, že si alkoholik. A vtedy ja som si sadol na chodbe. Ona mne povie alkoholik. Som bol hrozne urazený, nahnevaný. Ale potom mi došlo, naozaj, ja som nevedel prestať piť. Darmo ja som nepil mesiac, 3 mesiace, pol roka.
Ja som sa vždy opil. Vždycky ma stiahlo to nealkoholické pivo. Ma stiahlo. A vtedy som sedel v predizme na takej lavičke na Botníku. Ja na to naozaj nemám. Ja som plakal, nemám na to, aby som prestal sám piť. Ja musím piť. Pane Bože, zober mi ten alkohol. Kričal som, plakal som, zober mi ten alkohol. A ja som sa taký opitý dotackal do postele, zaspal. A vždycky samozrejme po takej akcii dobre ožratej, proste som si vždycky dal takú štampedlu, aby ma ako vyrovnalo, aby ma netráslo šeliak. Voňám tú pálenku, to nejak divne voňá. Však ja nepotrebujem piť. No tak som si nedal. Prvý deň, druhý deň. A čo teraz tá hlava? Vôbec mi nešrotovala, že nepí, nepí, alebo čo? A vtedy hovorím si, tak ako ja vlastne nebudem celý život piť? Však ako? A ja som zaspal. A vtedy sa mi snívalo. Taký hlas mi hovorí, ty nemusíš piť. A tiež sa z každého dňa, že nepiješ. Ja sa zobudím. A naozaj, čože? Druhý deň, štvrtý, piatý deň a každý deň som sa tešil viac a viac. Ja nemám chuť na alkohol, nemusím piť. Hurá, hurá. Ale chodil som hrávať fotbal do haly a vždycky z fotbalu sme chodili s chlapcami posedieť, ako na pivečku. A už manželka vedela, že idem hrať fotbal, vždycky som sa vrátil ožratý. A hovorí, no zase sa vrátiš ožratý. A vtedy tá dcerka, ktorá plakala a povedala alkohol, tak sa pred mamou postala. Mama! Táto už 10 dní nepije. A ja som len pozeral. Pozeral však. Toto krásne moje milovaná dcérka toto prehlásila. Úplne som bol šťastný. Ale čo je podstatná vec bola to, že ja keď som pil, ja som sa nenávidel. Keď som išiel na fotbal z fotbalu a teraz začali Štefan, daj si pivo, pol deci. A chlapci, ja nepijem. A začali sa mi smiať, že a kto nosí nohavice, ty alebo manželka? Nie, ja nechcem piť, ja nepotrebujem piť. Smiali sa mi. Potom za taký rok, že sa mu narodilo niekomu vnuk. Štefan, daj si na vnukové narodeniny. Čo, nedáš si, že ma zbije? Tak vykašlem sa na teba, buď jednu trestnem, alebo ja odídem, čo sa s tebou budem hádať. Ja nestojí ten vnuk za to, aby som sa znova ožieral. Ne, nevaj sa, ja som ťa nechcel uraziť. Ten vnuk, či bude mňa piť, alebo nebudem na jeho zdravie, to je jedno. Postupne som nepil, nepil, nepil. Jednoducho, ja som prestal piť. Mne Boh zobral alkohol. Vtedy ten hlas, kto mi hovoril, to bol Boží hlas. Keď ste dobre počúvali, ja som zo srdca kričal a plakal a prosil Boha zo srdca, aby mi ten alkohol zobral. Darmo ja som sa zmodlil, Bože, zober mi alkohol, Bože, to je o ničom. A toto svedectvo chodím hovoriť medzi anonymných alkoholikov. A keď zo srdca toto povedal, že bol v plači, vtedy oni prestali piť a fajčiť. Urobil som niekoľkokrát chybu. Že som išiel, svoje svedectvo som hovoril tým alkoholikom, poď pomodlíme sa za teba a prestaneš piť. Oni neprestali piť. Prečo? Pretože nie zo srdca to povedali. A pokiaľ on povie zo srdca a s plačom, vtedy mu to Boh zobere. 26 rokov, že nepijem alkohol. A preto ja chodím medzi anonymnými alkoholikov, im poviem svoje svedectvo o alkohole. Po roku, po dvoch, keď som im to povedal, to svedectvo, prišli za mnou v plači, že chcú prestať, vtedy prestali. A to bolo veľmi dôležité, že vtedy prestali piť. Po tých rokoch, dvoch. Lebo keď tú modlitbu poviem len tak, to je o ničom. To je o ničom. Boh vám je vždycky pomôcť. Vôbec o tom nerozmýšľajte, či ste starí, nehodní, alebo takto. A ja vám ešte raz chcem poďakovať za toto video, že ste zostali dokonca so mnou a snáď si z toho zoberiete niečo. Ďakujem. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web.